Vítajte v systéme Humanet účtovníctvo. V tomto videu si ukážeme, ako nastaviť účtový rozvrh danej databáze. Účtový rozvrh sa nastavuje vo voľbe Účty, účtový rozvrh. Pre pridanie analytického účtu kliknite na tlačidlo Pridať. V políčku Syntetický účet vyberte syntetický účet, ku ktorému chcete vytvoriť analytiku. Do políčka Analytický účet vpíšte analytiku. Políčko Názov účtu je ľubovoľné textové políčko, ktoré môžete upraviť. Takto vytvorený účet zapíšte. Účet sa do zoznamu vytvoril. Opakovaním tohto postupu vytvoríte váš účtový rozvrh. Bližšie informácie o účtoch nájdete v príručke.